teraz musíme preplávať rieku Moravu. Rieka je moc rozvodnená. Ale čo budeme teraz robiť? Mieme balek! Ale chalani, nemôžeme to teraz dať, keď sme prišli tak ďaleko. Ale ja už nevládzem, ja to nedokážem preplávať. Tú rieku musíme preplávať za každú cenu. Aj keď mal niekto z nás prechádzať, alebo dostať zápal pľúc. Dobre, tak ak nemáme nejakú inú možnosť, vraciame sa naspäť. Čo to robíte na hranici? Chceli ste ujsť? Vede zákona vás zatýkame! Všetky! Ruky za chrbát! Kali! Ty si najkopnejší, utekaj! Ráte do radu!